Milí priatelia, neviem ako vy, ale ja rozhodne v roku 2024 budem bojovať za Slovensko a pokúsim sa Slovensko vyviesť z tohto marazmu, v ktorom žijeme. Nedokáže to ani opozícia, ani koalícia, nedokážu sa zjednotiť, naopak všetci hľadia len na svoje vlastné primárne záujmy, ako sa udržať pri korite a chytiť si svoj poslanecký alebo vládny plat. Jednoducho nemôžem sa ďalej na to pozerať, ako sa Slovensko devastuje, ako mladí ľudia sa naozaj rozhodujú o tom, že pôjdu a opustia opätovne Slovensko a že sa už vôbec nikdy nevrátia na Slovensko. Ak by sa udialo to, že tu vyhrá vládna koalícia, ktorá vlastne tu bola donedávna, ale len sa troška opráši a urobí sa tu nová zmena, myslím si, že pozícia do budúcna v roku 2024 prezidenta bude mimoriadne rozhodujúca. Na jednej strane sa musíme zbaviť Čaputovej, a to okamžite, ale musíme sa modliť, aby žiadna iná horšia alternatíva neprišla po Čaputovej. Už sme videli pár kandidátov, z ktorých nám prišlo strašne zle a verím, že moje meno, ktoré nie je politicky sprofanované ani angažované z akékoľvek politickej kauzy či politických pretlakov, ktorých sme svedkami, pretože si dovolím s čistým svedomím povedať, že som nezaťažený politickou minulosťou a vlastne doslovne nepoškvrnený politickou aktivitou, tak chcem ako čistý človek z ľudu, občiansky kandidát ísť proti Čaputovej, proti tomuto koaličnému hnusnému potenciálu, ktorý tu vlastne na nás z každej strany vyčnieva, sa chcem ísť postaviť a chcem jednoducho Slovensku ponúknuť alternatívu. Hovorím jedno, urobím všetko preto, aby som vyhral. Bude to ťažký boj, pretože ponuka bude zrejme široká a ľudia sú už dosť sfanatizovaní do istých sekt či istých skupín politicko-voličských zázemí, ale ja verím, že svojou absolútnou otvorenosťou, priamosťou a bezprostrednosťou v tom, čo chcem Slovákom ponúknuť a tak, ako Slováci vnímajú moje politické názory a odhodlania, že budú naklonení na mojej strane a pomôžu mi, pretože vidím to na všetkých stretnutiach, ktoré s vami realizujem a už dnes sa pýtate, prečo som včera nekandidoval. Milí priatelia, držte palce, bude to zaujímavé sledovať tento vývoj, ktorý okolo mňa uvidíte v krátkom čase. Viac vám prezradím najbližšie. Držme si palce.